Mramor, onyx, 24-karátové zlato a 5000 klíčok pospájaných do vitráží. To je bohyňa Afrodita stelesnená do novootvoreného hotela v Rajeckých Tepliciach. Dnes večer tu vystúpi špička svetového jazzu, skvelý trúbkár Laco Dejči a jeho kapela Cellula New York. Želáme vám krásny zážitok. Teraz sa pozrieme do Rajeckých Teplíc, je to naozaj zaujímavé mesto. Pozrieme sa takým tým rýchlym letným strihom na všetky tie zaujímavé miesta, ktoré tu sú. 38 stupňov Celzia teplej hydrouhličitanovo-vápenatoho-rečnatej liečivej vody. To je zrejme dôvod, prečo bola táto oblasť podľa archeologických nálezov osídlená už v dávnom praveku. Pitná kúra je liečebná procedúra, ktorá historicky existovala v kúpeľoch už v 19. storočí. Už vyše 100 rokov majú lipy, ktoré sa nachádzajú na obľúbenom mieste vychádzok kúpeľných hostí a obyvateľov mesta Lipovej aleji. V noci z 28. na 29. decembra 1941 bol miestny rodák, plukovník Jozef Gabčík, krycím menom Zdenek, vysadený 10 km od Prahy na území protektorátu Čechy a Morava. Jeho úlohou bolo vykonať operáciu Anthropoid, atentát na ríšskeho protektora Reinharda Heydricha. V roku 2014 bolo pre verejnosť otvorené múzeum sídliace v priestoroch železničnej zastávky. Návštevníci tu majú možnosť uvidieť skutočnú traťmajsterskú železničnú drezinu, techniku používanú na železnici v minulosti či ukážku historickej dopravnej kancelárie. Prvá svetová vojna tu spôsobila nemalé škody. Utrpeli kúpele, ale aj obyvateľstvo, keď z celkového počtu 200 obyvateľov ich za vojny 20 muselo narukovať. 6 mužov padlo. Ich mená sú spolu s menami obetí z okolitých obcí vypísané na pamätníku, ktorý sa nachádza pod kostolíkom Na nebovzatia Panny Márie. História kúpeľov siaha až do 14. storočia. Na mape z roku 1376 sú označené ako termé. V listine Ľudovíta Veľkého je prvá písomná správa o prameňoch teplej vody s názvom Vila Tapolcha. Dnes ich poznáme ako Rajecké Teplice. A ešte by som chcel poďakovať, že na televízia nás zavolala tak krásne miesto, ako je toto. Myslím, že tak moc takých kúpeľov na svete není. Je to úžasné. V Afrodite ešte hrá skvelý Laco Dejči a ja verím, že si to užívate rovnako ako my.